Syry z kategórie mliečnych výrobkov sú každodenným doplnkom nášho jedálnička. Sú zdravé, chutné a rôznych druhov. Ako sa však taký syr vyrába? V minulosti si ľudia dokázali mliečne výrobky v určitej podobe vyrobiť sami. Samozrejme dnes si nemôžeme denne všetci doma vyrábať mlieko, maslo či syry a preto sú tu mliekarenské závody, ktoré denne spracúvajú veľké množstvo mlieka a zásobujú potravinami všetky regióny a všetky skupiny obyvateľov. Závod v Bánovciach nad Bebravou je jedným z najväčších mliekarenských závodov na Slovensku, ktorý sa špecializuje hlavne na výrobu syrov. Okrem nich sa tu vyrábajú aj známe mliečne nátierky, maslo a samozrejme aj čerstvé mlieko. Cisterny privážajú do mliekárne mlieko nadojené na farmách a družstvách len pár hodín dozadu. Cisterna jazdí z farmy na farmu po svojej linke a tankuje tam nadojené a vychladené mlieko. Keď sa cisterna naplní, privezie mlieko do mliekárne. Po prijatí cisterny sa v prvej fáze kontroluje, že dovezené mlieko je skutočne bez chyby. Na to slúži laboratórium, kde sa vykonáva rozbor vzorky mlieka z cisterny. To nesmie byť kyslé a nesmie obsahovať nedovolené látky, napríklad liečivá. Cisterna čaká, kým nie je rozbor hotový. To trvá niekoľko minút. Medzi tým sa kontrolujú vzorky mlieka odobraté jednotlivo na každej farme. Pri preberaní sa zistí, ktorí farmári majú mlieko kvalitnejšie a ktorí menej. Keď sú všetky rozbory mlieka hotové a všetko je v poriadku, cisterna sa pripojí hadicou k potrubiu vedúcemu do veľkého zásobného tanku. Čerpadlom sa mlieko z cisterny pretankuje a následne ešte raz vychladí. Do zásobného tanku vôjde naraz až 100 000 litrov mlieka. V závode je takýchto zásobných tankov viac, aby bolo možné prijať mlieko z viacerých cisterien. Následne prebehne základné mliekarenské ošetrenie mlieka, pasterizácia. Pasterizácia je zahriatie mlieka na vysokú teplotu, ktorá zaistí, že sa v mlieku zlikvidujú všetky potenciálne choroboplodné baktérie. Ešte v 19. storočí totiž Louis Pasteur zistil, že mlieko zahriaté na teplotu okolo 65 až 85 stupňov Celzia nie je nebezpečné pre toho, kto ho vypije.